Stretli sme sa na krajskej prehliadke zaujímavej tvorivosti seniorov okresov Rimavská Sobota, Lučenec, Poltár. Vynikajúca nálada prevládala v Dome kultúry v Rimavskej Sobote. Čiperní seniori dokázali, že aj napriek svojmu veku nepatria do starého železa. Čo je vlastne cieľom tohto podujatia? Cieľom celého podujatia a vlastne aj cieľom všetkých zainteresovaných, ktorí túto prehliadku organizujú, je všestranne podporiť zaujímavú tvorivosť seniorov ako takú, proste nedovoliť tým seniorom upadnúť do nejakej depresie, nostalgie, ale podporovať ich v tom, čo robia. Podujatie sa konalo pod zaštitou primátora Štefana Cifruša. Zástupca primátora mesta, prečo sa mesto rozhodlo zaštítiť takéto podujatie? No v podstate tieto regionálne prehliadky bývajú tak v týchto okresoch, ako aj teraz je. Prečo by Rimavská Sobota nemohla ho uskutočniť? Naši sa zúčastňujú pravidelne a druhá vec, chceme tým podporiť aj tvorivosť seniorov, pretože sme radi, prezentujú sa, sú aktívni, klub dôchodcov, kvarteto nám účinkuje na rôznych podujatiach, tak myslím si, že sa patrí zorganizovať aj pre ich počet a ich aktivity, ale aj vôbec, aby takéto stretnutia sa uskutočnili. A ešte sme boli na záver zvedaví, či sa opäť budeme môcť tešiť aj na druhý ročník takéhoto podujatia. Samozrejme, budeme pokračovať, bude nám veľkým potešením, keď budeme môcť takúto akciu zorganizovať. Samozrejme, záleží to od mnohých ukazovateľov, v prvom rade od finančných a iných, ktoré sú vlastne všeobecne v spoločnosti známe.